Čo mám robiť? Povedz mi, čo mám robiť. Choď preč! Nárazom došlo k perforácii hrubého čreva a má poškodenú brušnú dutinu. Navyše váš brat má v tele príliš veľa alkoholu, takže nám to celú situáciu komplikuje. Možno to, čo sa stalo, je len odplata za našu mamu. Už preto nič také nepovedz. Je to zlé. Najhoršie na tom je, že je to všetko kvôli Níne. Ja vôbec k nej necítim nič. Volám sa Nina Dolinská a išla som sa udať. Takže o svedkoch nehody neviete, na nič si nespomínate a s Petrom Roznerom ste sa tesne pred nehodou pohádali. Čo sa deje? Napriek dobrej prognóze Petrov stav sa náhle zhoršil. Odzomrel. Však neviem sa nájsť. Povedz niečo, prosím. Martin. Povedz mi, že žije. Ja odtiaľto neodídem, kým sa nedozviem, čo sa stalo. Choď preč. Potrebujem vedieť, čo sa s ním stalo. Choď preč. Na nič sa nepýtaj a choď preč. Martin, nechcela som. Ja potrebujem vedieť, čo sa s ním stalo, chápeš? Možno si mi zabila brata. To sa stalo. Už vypovedala. Mal by som ísť po ňu. No v žiadnom prípade nikam nejdeš. Veď ti povedala, že príde. Nie, musím niečo vymyslieť, aby sa z toho dostala. Ivan, poď sem. Poď sem, prosím ťa. Ty musíš odpočívať. Ja niečo vymyslím. No ale Ninka ma potrebuje. Nemôžem tu sedieť len tak nečinne. A kde je vlastne Eva? Ty mi nedôveruješ? Dôverujem ti. Ivan, ja len chcem, aby si nemal ďalšie stresy. Keď Nina príde, tak nám povie, čo bolo na polícii a keď bude nejaký problém, tak to budeme riešiť. A o firmu sa postarám neskôr. Dobre? A ty myslím, že sa dáš do poriadku. Inge? Ty si úžasná. Mám ťa rada, to je všetko. A teraz ešte zavoláme Eve, aby si bol pokojný. Dobre? To bola manželka pána Roznera? Z rodiny som tu len ja. To bola... To je jedno. Už na tom nezáleží. Ešte pred pár hodinami by som prisahal, že s ňou strávim celý život. Ak chcete byť pri operácii, mali by ste sa ponáhľať. Ostatné veci vás čakajú v dezinfekčnej miestnosti. Koľko máme ešte času? Chcel by som informovať rodičov. Toľko času ešte máte. Čo im mám vlastne povedať? Že urobíme všetko, čo sa dá. Držte sa. Nina je v poriadku, to je dôležité. Super, že ťa napadlo, že môj otec jej môže pomôcť.
Ešte, aby sa z toho dostal aj Peter. Neboj sa, dostane sa z toho. Tých chirurgov poznám, pozašívajú ho. Ako sa patrí? Strašne sa bojím, že by som ho stratila. A tak to si neviem ani predstaviť. Aha, to je až takto. Som nevedela, že ti je až taký sympatický. Ale ako nie, nič medzi nami nie je. Nič viac ako priateľstvo. No veď to je niekedy viac ako hoci čo iné. Najskôr bol strašne protivný. No taký rázny, panovačný. Som si myslela, že je úplne necitlivý, ale potom sa to zmenilo. Strašne veľa pre mňa urobil. Pre nás všetkých. To som nevedela. Najradšej by som bola teraz pri ňom a držala ho za ruku. Peter bude v poriadku. Ty si teraz musíš dávať pozor aj na seba, aby ti to celé neprerastlo cez hlavu. Predsa len Peter je tvoj šéf. Má ženu, dieťa. Ale počkaj, ty si to vôbec nepochopila. Ale pochopila. Všetko, čo teraz cítiš, je trochu silnejšie, než by normálne bolo. Ja som toto na urgente vydala denne. Neviem, prečo som si to neuvedomila skôr. Že čo pre mňa znamená. On sa z toho dostane a ty mu to ešte všetko povieš. Uvidíš. To bude Martin. Haló? Martin. No, čo je nové? Ako to? Veď ho už operovali. A čo sa stalo? Nám si povedal, že bude určite v poriadku. Martin, povedz nám už konečne pravdu. Petrov stav sa zhoršil. Brušná dutina celá zahnisala. Lekári usúdili, že bude najlepšie ho zoperovať znovu. Nie, otec, zostaňte doma, ja vám zavolám, keď bude mať potom. Nie, nikam nechoď, zostaňte doma, ako som vám povedal. Nikomu nepomôže, keď tu budete sedieť na chodbe celé hodiny. Haló? Otec! Idem tam. Nie, ja ťa samého nepustím. Pôjdem Idem tam ja. tam, ja som si trochu oddychol, ja to zvládnem. Ale ak tam niekto má byť, tak som to ja. No a Dášku, necháte celkom na mňa? Nie, že by som to nezvládla, ale jej sa to nebude páčiť. Dášu treba privítať a o Jakubka sa tiež musíte postarať. Prosím ťa, ale volaj nám. Mami, neboj sa, určite budem volať. Dobre. No, nebojte sa, všetko dobre dopadne. Však sa tu zbláznim. Ja to tu nevydržím. Pane Bože, ale si nám dal. Ale Boh s tým nemá nič spoločné, prosím ťa. Za všetko zlé, čo sa nám kedy stalo, môžu len a len Dolínsky. Ahoj. Bože môj, prečo ste mi nezavolali okamžite? Mohol som to riešiť skôr. Tak boli sme v šoku, nikoho to nenapadlo. Ešte, že Eva mala rozum. Čo bude s Nínou? Pozri, zatiaľ proti nej nič nemajú. Ešte aj krvné testy dopadli dobre, lenže ona asi spanikárila. Ako spanikárila? Tak vyhlásila, že sa cíti byť vinná. Ach, Bože. Škoda, že som s ňou nemohol hovoriť skôr. A čo sa dá robiť teraz? Čo?
Takže sa môže stať, že Ninu zatvoria? Áno, bohužiaľ, aj to sa môže stať. To nedopustím. Väzenie by ju zničilo. Viem, o čom hovorím. Miro, prosím ťa, vymysli niečo. Samozrejme, pokúsim sa niečo urobiť, ale aj ona musí byť rozumná. Proste na dohovor musí spolupracovať. Ešte raz vyhlási nejaký takýto výrok, ako že sa cíti byť vinná, tak ja sa môžem aj rozkrájať, nič nemôžem. Bude hovoriť to, čo povieš. Sľubujem. Nesmie sa jej stať to, čo mne. Vypij ten čaj. Už ti aj vychladol. Keď to Dáša s Jakubkom nestihnú. Lietadlo? Nestihnú jedno, stihnú druhé. Som nemyslela lietadlo. No čo to hovoríš? Pochovávať vlastného syna zažíva. Kto to kedy počul? Radšej mi povedz, čo chceš robiť. Čo? Ako čo? Ako čo? No chceš tu sedieť ako kvočka a smokliť? Alebo napríklad mi pomôcť prevliecť periny pre Dášu a pre Jakuba. No, babi, ako sa to so mnou rozprávaš? No ja, keď budeš chcieť, ja ťa môžem aj prefackať. Tak trochu. To chceš, aby ťa Jakub takúto videl? Počúvaj. Ak si chceme zachovať zdravý rozum, tak musíme fungovať normálne. Vstávaj. Poď so mnou. No poď. Dobre. No. Tak ako? Je to zlé? Budeš pri operácii? Samozrejme. Ja som čakal len na teba, kedy prídeš. Máme ešte čas. Toto je najhorší deň môjho života. Horší o to, že som tomu všetkému mohol zabrániť. Nie, otec, to si nerozprávaj. Nemôžeš za to. Keby som nechal Ivana tak sa nič nestane. Nerob si to ešte ťažšie. Mama má pravdu. Mal som na nich dávno zabudnúť. Môžem sa ťa ešte raz na niečo spýtať? Samozrejme. Prečo si chcel Dolinským pomôcť? Prečo si sa vrátil? Veď som ti to už raz vysvetlil. Ja som ich neudal. A chcel som mu pomôcť, pretože som mal nevysvetliteľný pocit spoluviny. Mal by som ísť. Počkám tu na teba, teda na vás oboch. Dobre? Nina, konečne. No poď. Otec sa ťa už nevie dočkať. Bože môj, musíš si oddychnúť. Poviem im, nech ťa nechajú, tak potom nám všetko povieš, dobre? Ty nejdeš? Radšej nie. Prosím. Nemám tam čo robiť. Určite tam ani nikomu nechýbam, však Inge. Drž sa. Ďakujem, že si bol so mnou. Sľub mi, že sa ozveš, keď budeš niečo potrebovať.
Ninka. Vďaka Bohu si v poriadku. Ninka, ja viem, že za to nemôžeš. Všetci to vieme. Oci, trošku ju nechaj vydýchnuť. Ninka, dáš si čaj, vodu? Alebo chceš niečo ostré? Celá je roztrasená. Čo s tebou robili? Ty za to nemôžeš. To si nesmieš takto pripúšťať. Jednoducho, to nebola tvoja chyba. Bola to moja chyba. Nie, nebola. Jednoducho sa to stalo. Otec, stalo sa to mne. A bola to moja chyba. Si v šoku, si vystrašená, nahnevaná a preto to vnímaš inak. Ja som pritom bola, viem, ako sa to stalo a viem, že sa to stať nemuselo. A prosím ťa, aj podľa polície si neurobila nič zlé. Okrem toho, že si sa hneď priznala. Bola som naštvaná, nemala som sa dať za volant. Nemala som tam vôbec chodiť, nemala som ich nikdy stretnúť. Ale no tak už dosť. Nina, prosím ťa, no už sa to stalo, už to nevrátime. Pozri, všetkým nám je veľmi ľúto, čo sa stalo Petrovi, ale tým, že sa budeš teraz obviňovať, tým mu nejako nepomôžeš. Naozaj sa obviňuješ zbytočne. Nina, myslí trošku aj na seba. Vy to naozaj nechápete? Nina. Nechaj ma. Ivan, nechaj ho. Ja sa s ňou porozprávam. Musí pochopiť, že touto sebaľútosťou si iba ublíži. Servus. Ahoj. Nevieš, či tu náhodou nemajú niečo, z čoho sa dá aj nájsť? Ja som si dal knedlové přezelo. Výborné. Fakt? A založíš ma? Jasné. Ako si dopadol s Ninou? Ani sa nepýtaj. Ja si so mnou? Nie, dnes nie. Vážne? Ak chcem mať čistú hlavu. A ja som čakal, že sa so mnou zotneš. Tak keby ma náhodou Nina potrebovala, vieš. Má prúser. Foter je chorý a u nás doma uraduje teta Ingrid. Tvárila sa, ako keby jej to tam všetko patrilo. Je mi z nej navracanie. Slávo, kašli na to. Proste ti povie, kašli na to. Fakt má série. Musíš to stále riešiť? Nemáš nič iné na práci? To je neskutočná pijavica. Ja neverím ani nos medzi očami. Totálna mrcha. Pozri, a čo keď sa doňho naozaj buchla? Čo ty vieš? Prosím ťa. Mal by si vidieť, ako si ním manipuluje. Ako s takým šašom počmáraným. Ona určite niečo chce. Tá ženská v živote nikdy nič nespravila bez toho, aby mala z toho prospech. A prečo vybalila práve tvojho otca? No nie, nevaj sa, sorry, ale je najmenej od nej 20 rokov starší a má firmu, ktorá krachuje a okrem toho nič iné nemá, nie? No, to ešte neviem, ale prídem na to. Dúfam. Ninka, prosím ťa, komu myslíš, že tým pomôžeš? Roznerovi určite nie, a sebe už vôbec nie. Chcem len, aby sa to spravodlivo vyšetrilo. Dobre, to chceme všetci, ale prečo sa už dopredu určuješ ako za viníka? No? Veď nikto ani presne nevie, ako sa to stalo. Pretože ja som vinná. Zrazila som ho. Dobre, ale teraz musíš byť hlavne pragmatická a myslieť na seba. Ten človek bojuje o svoj život a ja mám myslieť na seba? Musíš podpísať novú výpoveď. Napíšeme tam, že sa necítiš byť vinná a hlavne, že Rozner opäť ti sám behol pod kolesa. Ja klamať nebudem. A nebudem sa ani tváriť, že sa nič nestalo. Dobre, a čo chceš teda? Chceš, aby sa otec pozeral na to, ako sa sama ničíš? Prosím ťa, emócie bokom. Roznerovci zničili tvoju matku. Zničili aj tvojho otca a teraz chceš, aby zničili aj teba? Čo? To chceš? Nie. No tak nebuď naivná, prosím Ja nie ťa. som naivná, som férová. Ninka, mrzí ma to, ale toto ešte naozaj veľmi oľutuješ. Ja už to ľutujem. A teraz ma prosím ťa nechaj tak. No prečo to nikto nedvíha? Na oddelení by mala byť sestra, ktorá dvíha telefóny, aby sa človek mohol normálne a slušne informovať. Prestaň sa rozčuľovať, prosím ťa. Mal by si ľahnúť, Ivan. Nejaké ležanie, kým nebudem vedieť, či sa mladý Rozner z toho dostal. Dozvieš sa zajtra. A do rána sa môžem ja ani nás blázniť, nie? Tak toto nejde. Poď, dáš si liek a ľahneš si. Poď, prosím ťa. Ak sa ten mladý z toho nedostane, tak Nina sa cez to neprenesie. Ivan, ešte je šanca. Prosím ťa, nemyslí negatívne.
Ešte ráno by som ho najradšej roztrhal v zuboch. A teraz by som dal neviem čo za to, aby sa z toho dostal. To sa nemalo stať. Toto je neskutočný systém. Kam ideš? Do nemocnice. Nebudem tu predsa sedieť a čakať. Už musím mať po operácii. Spýtam sa osobne. Ale ty si uvedomuješ, ako si ubližuješ? A keď sa zložíš, tak to ni nepomôže. Ja sa nezložím. A musím vedieť hneď, na čom sme. Idem s tebou. No daj mi kľúče. Šoferovať budem ja. Prišiel som sa spýtať na Petra. Povedali mi, aby som tu počkal. Je mi naozaj ľúto, čo sa stalo. Keby som zostal v Čechách, nemuselo sa to stať. Tak toto už ďalej nejde. Toto musí skončiť. Myslíš, že sa to dá? Ivan, ja viem, že ťa už nepresvedčím. Ja už jednoducho nemám silu presviečať ťa, že to, čo sa ti stalo v minulosti, som nezavinil ja. Nemám. Koniec. Hotovo. Ja už nechcem nič počuť o krachujúcej firme, o vašich problémoch, o tvojom hneve a o tebe vôbec. Nie. Končím. A so svojím vínom si od dnešného dňa môžeš robiť, čo chceš. Máš predsa v podniku svoj podiel. Predám ho. Ale ja chcem na vás zabudnúť. Konec. Možno to tak bude lepšie. Pre vás oboch aj pre vinárstvo. Prosím vás, chcem tu počkať na moje deti. Chcem byť zatiaľ sám. Choďte preč. Prosím. Nikdy by mi nenapadlo, že dokážem niekoho pripraviť o život. Ale Peter žije, preboha, on stále žije. Bojuje o život, ale žije. Všetko som zničila. No tak, nemôžeš za to, Zlatičko. To bola nešťastná náhoda. Ty sa s tým teraz musíš vyrovnať, vieš? Ak zomrie, ja zošaliem. Martinov brat. Neboj sa, to dopadne dobre. Keby som vtedy posluchla otca, nič by sa nestalo. No, už sa prestaň obviňovať, dobre? Bola to nešťastná náhoda. Strašne som ubližila celej jeho rodine. A jemu, nikdy mi to neodpustia. Ale prestaň, Zlatičko, nepláč. Uvidíš, celé sa to utrasie. To sa neutrasie. On ma už nechce vidieť. Náš vzťah nikdy nemal šancu. Nemal. A neviem, prečo si to muselo dnes práve Peter. Čas to všetko vylieči, ver mi. Ja som ho stratila. Ale nestratila, stále ho máš. Ninka. Už ho nemáme, ja som ho stratila. Bože, to bolí. Chceš, aby som zostala s tebou? Nie, potrebujem byť sám. Aj ty si musíš oddychnúť. Dobre, ale ak zistíš aj uprostred noci, že nemôžeš spať alebo sa potrebuješ s niekým rozprávať, tak zavoláš. Nechám si zapnutý mobil. Ďakujem. Začiatok nášho vzťahu som si predstavoval trochu inak. Nevadí. Prídu aj pekné dni.
Chvíľu som sa bál, že keď zistíš, aká sme komplikovaná rodina, že ujdeš a už sa nevrátiš. Nie je to až také zlé. Robíš toľko pre mňa, že netuším, ako ti to vrátim. Teraz hlavne myslí na seba a oddychuj. Máš za sebou veľmi náročný deň. A zajtra sa uvidíme. Pa. No ale stratégia bola dobrá. Určite by som viedla veci potrebným smerom, ale nešlo by to tak rýchlo. No tento Línská mi to nesmierne uľahčila. Nemohla urobiť nič lepšie, ako zraziť Roznera. Ty si ale strašná mrcha, Ingrid. A prečo? Lebo nazývam veci správnym menom? Ale no tak. Tiež si myslím, že by sme jej mali poslať aspoň darčekový kôš. Minimálne. Podnik máme v rukách. Pomaly len kľud. Treba to dotiahnuť do konca. Ale veď je to ideálne. Obaja majitelia sú na kolenách, decka rozhádané. Už sa nič nemôže pokašľať. To nikdy nevieš. Roznerovi ešte môže preskočiť a rozhodne sa Ivana zničiť. Je to možné, ale iba v tom prípade, ak by to mladý neprežil. Presne o tom hovorím. Začne sa mu mstiť cez biznis a sme v riti. To aby sme mu začali držať palce. Nechce sa mi, ale musím ísť. A ty tiež, Bohník Ostrov. Zatiaľ, čo sa tu vyvalujeme, utečie nám spústa vecí. Neboj sa, Ivan ma o všetkom informuje. Musíš to ustrážiť. A hlavne zistiť, či mladý Rozner žije. Podľa toho sa zariadíme. Dobre, viem, čo mám robiť. Odkedy vstáva polícia tak skoro ráno? Slečna Dolinská je doma? Nina ešte spí a ja ju budiť nebudem. Budete musieť, slečna Dolinská pôjde s nami. Prečo by mala ísť s vami? To vám vysvetľovať nemusíme. A to ste kde zobrali, že nemusíte? Je to moja vnučka. Tak vy si sem napochodujete,
Odvedete ju a nič nemusíte vysvetľovať? To by som sa teda na to pozrel. Čo potrebujete? Prišli odvliecť Ninu. Čo máte po ňu chodiť? Čo je? Nejaký zločinec? Tak bola by prišla aj sama, keď ju ešte potrebujete. Potrebujeme jej výpoveď. Ona predsa už vypovedala. Je potrebné napísať novú, kvôli nepresnosti. A medzi tým sa totiž pár vecí zmenilo. Čo sa zmenilo? On zomrel? Všetko sa dozviete. Môžete ísť. Skočím si po tašku. A kedy sa vráti? Hovorím vám, všetko sa včas dozviete. Prosím vás, povedzte mi, čo je s ním. Prosím. Hneď mi zavolaj, prídem po teba. Prosím. Tak toto teda neboli veľmi slušní ľudia. Takto ju odvliecť a ešte k tomu bez raňajok. Áno, Ivan? Miro, bola tu polícia. Ale prosím, nepanikár, nie. Nie, o Petrovi zatiaľ nič neviem. Čo? Ale samozrejme, že jej pomôže. Ale to je jedno, ako dopadol. Ninke pomôžem. Neboj sa, aj proti jej vôli. Prosím ťa, Ivan, nebuď hysterický. Práve som vyliezol zo sprchy, no. Idem, áno, oblečiem sa, idem to všetko zistiť a potom sa ti ozvem, dobre? Ahoj, buď pokojný. Ahoj. Nože, hysterka stará. Povedal, že vybavím, tak vybavím, nie? Vypovedala som včera. Prečo mám vypovedať ešte raz? Pretože sa vyskytli isté nové okolnosti, ako som už spomínal. Takže to nie je kvôli Petrovi. Je v poriadku? O stave pána Roznera zatiaľ nič nové neviem. Tak potom čo tu robím? Keďže včerajšia výpoveď bola napísaná pod tlakom a v strese, nemôžeme ju brať do úvahy. Prepáčte, ja vám asi nerozumiem. Stáva sa, že z podobných dôvodov výpoveď zopakujeme. Ale ja vám dnes poviem to isté, čo som vám povedala včera. Čo je to? Vaša nová výpoveď. Kto to napísal? Máte dobrého právnika. Od vás chceme len jeden podpis. Takto sa to nestalo. Nič z toho nie je pravda a žiadneho právnika nemám. Kto to napísal? Platí to, čo som povedala ja, pretože to je pravda. Oci. Martin. Zaspal som. Koľko je hodín? Práve idem z operačky. Teraz skončili. Peter je ešte tam. A ako to vyzerá? Ťažko povedať. Prežije. Čo? Nebolo to jednoduché. Infekcia z hrubého čreva napadla celý organizmus. Čo to znamená? Znovu museli vyčistiť celú brušnú dutinu. A ďalej? Ďalej je to v rukách Božích, ako by povedala babka. No, už sú tu konečne. Babi, prosím ťa, nie, že Jakubka vydesíš. Dobre? Nie. Keď sa ty budeš správať ako Božie umúčenie, tak ja nemôžem držať jazyk za zubami. No, dobre. No. Necháš to na mňa. Všetko mu vysvetlím. Dobre, veď ja nie som blbá. Ja som len stará. Babi! Dobrý deň, Dáša. Ahoj. Aký bol let? Aký bol let?
poď. Mali sme medzi pristáti, lebo bola búrka a 10 hodín meškáme. Poď. Jakubko, dúfam, že si hladný ako vlk. No, Karkulku pre teba nemáme, ale máme niečo, čo máš rád. Ocko už je doma? Nie, ešte nie. Prečo? Tak poznáš doktorov. Keď tí raz drapia človeka do pazúrov, tak ho tak ľahko nepustia. Poďme za ním. Teraz? Pred raňajkami? Najem sa potom. Lenže potom už nebudú lievance. Lebo tie sa u nás minú veľmi rýchlo. A okrem toho, ocko určite ešte spí. My máme lievance? Áno, s lekvárom. Tak ako ich máš rád. Ňam. Ale aj tak by som radšej išiel za ockom. Jakubko, ocko je po operácii, vieš? Takže on musí teraz oddychovať a ty sa zatiaľ naješ, dobre? A kedy za ním pôjdeme? Trošku neskôr. Zavoláme, zistíme. No poď, môj. Myslel som, že už bude doma. No. Máte niečo nové? Stále bez vedomí. Nechajte ho oddychovať. No poď, ocko, musíš ísť domov. Videl si ho, musíš si oddychnúť. Presedel si tu celú noc. Nikomu by teraz nepomohlo, keby si tu skolaboval. Potom ťa znovu priveziem. Drž sa, chlapče. Myslí na Jakubka, na Dášu, na nás všetkých. Drž sa. Prosím. Dobrý deň. Pani Horska. Nie, teraz nemôžem. Nie je najvhodnejšia chvíľa. A dnes? Nie teraz? Dobre, ale nemám veľa času. No a potom vraj nasadla do auta a zrazila Petra. Takže sa to stalo vlastne po tej hádke? Áno. To mi povedali, že to sa stalo bezprostredne potom. Ja som si myslela, že to bola nešťastná náhoda, ale toto mení situáciu. Tak ona do neho vrazila naschvál. Nie, Dáša, to si nemyslím, ona nevedela. Ale prosím vás, tak bola naštvaná, vpálila do Petra a to, čo urobila, si uvedomila až potom. Nie, to neviem. Ale na súdoch takéto prípady máme bežne. A ešte sa to snažia uhrať na neúmyselné zabitie. To je teraz jedno, ako sa to stalo, proste nemalo sa to stať. Ako môžete povedať, že je jedno, ako sa to stalo? Ja som chcela povedať, že mi je to ľúto. No mne rozhodne nie je jedno, ako sa to stalo. A nebude to jedno ani jej, o to sa postaram. Malý zaspal. Odpadol ako slivka, taký bol unavený. Aj ty by si mala ísť ľahnúť. Vyzeráš, ako by si mlela z posledného. Ja si pôjdem ľahnúť, keď to uznám za vhodné, dobre? Dobre. Ja som už skoro zabudla, aká si milučka. Aspoň sa na raňajkuj. Ja nebudem jesť. Ďakujem. Dáša, ale teraz ťa za Petrom nepustia. Ja nejdem za Petrom. Kam ideš? Tak ťa hodím autom. Nie si schopná teraz šoférovať. Idem na políciu. Zažalujem ju za úmyselné ublíženie na zdraví a odveziem sa tam sama. Nepočkáš s tým do zajtra? Nie, nepočkám s tým do zajtra. Nebola to nehoda a ja nemám na čo čakať.
Nechceš mi niečo vysvetliť? Ninočka, keď prídeš do miestnosti, tak pozdravíš, nie? Dobré ránko. Čo by si potrebovala vysvetliť? Napríklad to, prečo sa mi chce zvracať z dnešnej návštevy na polícii. Ty si už stihla aj políciu? A to je koľko hodín? Áno, stihla. Podpísať novú výpoveď. Toľko klamstva na jednom zdrape papiera som nevidela dávno, Miro. Mohla by si nás nechať o samote. Prepáčte. Ninočka, upokoj sa, sadni si. Nie. Najprv rozdýcham to, že som si práve uvedomila, čo si vlastne zač. Bože môj, ty si naozaj ako malé dieťa. Poď sem. Kto je ten môj akože právnik? Koľko tá fraška stála, Ninočka, ber to ako malú službu kresťanského milosrdenstva, ktorú ti polícia tentokrát venovala. Vieš, medzi ľuďmi to tak chodí. Raz som dlžný ja niekomu, raz je dlžný niekto mne. No, musíme si predsa pomáhať, nie? Ty si nechutný, Miro. Uvedom si, že bez správne naformulovanej výpovede by si ty už bola v háji. Chápeš to? Ak tu niekto niečo nechápe, tak si to iba ty. Podpísala som svoju predošlú výpoveď. Riskuješ väzenie. Ja klamať nebudem. Aj keby som napriek tomu mala zhniť v base. Tvrdohlavé decko. Ako keby som nemal do svojich problémov. Dobrý. Potreboval by som s vami hovoriť. Potreboval by som od vás takú maličkosť. Áno. Ekrazit je milší spoločník ako ona. Bože, ako nám tu bolo dobre, kým tu nebola. Možno sa trocha upokojí. Ale vidieť, že má Petra naozaj rada. Rada, nerada. Ja ju spacifikujem. Takto sa tu správať nebude. Babi, pri všetkej úcte k tvojim schopnostiam nemáš na ňu. A ty nevyrývaj. Dobre? Myslíš, že je dobre, že išla na tú políciu? Asi si upokojuje svedomie. Keby nebola odišla, tak by všetko dopadlo inak. A čo je to za manželstvo na diaľku? Ona nie je blbá. Ona vie, že kvôli nej sa tu Peter umáral, znervozňoval. Veď včera večer nechala Jakubka samého. No preto sa Peter tak opil. No vidíš, na toto som už skoro aj zabudla. No tak keď je taká ambiciózna. Možno, že teraz zmení postoj. Vieš, človek niekedy musí zažiť taký otras, aby si uvedomil, čo je pre ňoho dôležité. No, babi. Len aby to bol len nejaký otras. Dobrý deň. Som rada, že ste prišli. Máte niečo nové ohľadom Petrovho stavu? Pochybujem, že ste ma sem zavolali len preto, aby ste zisťovali zdravotný stav môjho syna. Celú noc som bol v nemocnici. Som unavený. Musím sa ísť vyspať, takže o čo ide? Včera ste spomínali, že máte v pláne predať svoj podiel. Ešte to platí? Áno. Ale nechápem, prečo by som to mal prejednávať s vami. Máte o predaji konkrétnejšiu predstavu? Úplne konkrétnu. Predpokladám, že Ivan peniaze nebude mať, tak svoj podiel predám prvému záujemcovi. S firmou ani s Dolinskými už nechcem mať nič spoločné. Dúfam, že ste ma neprišli odhovoriť. Nie, práve naopak. Myslím, že ste zvolili jediné rozumné riešenie. Takže vám pripravím všetky papiere a s Ivanom sa za vami zastavíme čo najskôr, aby sme dali veci do poriadku aj právne. Ivan chce kúpiť môj podiel? Áno. Teta Agneška, s vami je radosť spolupracovať. Ďakujem. Počkajte. Ešte takú maličkosť som pripravil do zvončeka.
Pán Boh zaplať, pán Petránsky. Vy predsa najlepšie viete, čo treba kúpiť do kostola, možno aj niekde inde. Ale kdeže všetko pôjde kostolíku? Teta Agneška, nebuďte na seba taká, no. Tam je dosť aj pre kostola a ja myslím, že aj vy by ste si zaslúžili takú drobnosť. No. Ďakujem, pán Petránsky. Dúfam, že vám nebude prekážať, ak urobíte to, čo som vás poprosil. Ale kdeže? Vybavím, ako ste povedali. Predsa len, chápete, ide podľa mňa o dobrú vec. No, bol by som ale rád, keby to zostalo iba medzi nami. Samozrejme, to nemusíte ani hovoriť. Teta Agneška, s vami sa naozaj výborne spolupracuje. Och, ďakujem. Ja som vedel, že na vás sa dá spoľahnúť. Vždy, pán Petránsky, Ďakujem, vždy. ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Chcem podať trestné oznámenie na Ninu Dolinsku. Môžete počkať vonku. Prečo by som čakala vonku? Ja som právnička a prišla som v urgentnej záležitosti. No, pretože ste neklopali a ja mám práve prestávku. Zavolám vás. Ja vám radím, aby ste sa prebrali a začali si robiť svoju prácu. Prosím. Ďakujem. Čo máte na slečnú Dolinsku? Spôsobila môjmu mužovi vážne ubliženie na zdraví. Potrebujem to oznámenie, aby som ju mohla dať na súd. Asi máte mylné informácie. Slečna Dolinská je v tejto veci nevinná. Nie, ja nemám mylné informácie. Vezmete do ruky konečne pero, alebo čím to tu píšete? Slečna Dolinská má svedka, ktorý dosvedčí jej nevinu. Prosím. Povedzte to ešte raz. Slečna Dolinská má svedka. Ak dovolíte, dokončím si teraz prestávku. Ocko, môžeš na chvíľu? Bola si na polícii? Ako to prebehlo? Bola som za Mirom. Vrál som si ním, sľúbil, že nám pomôže. A podľa teba to, že mi policajti dajú podpísať papier s totálnymi klanstvami, to je pomoc? Ale podpísala si to však. Takže ty si to vedel? Zváž všetky okolnosti. Bola to nešťastná náhoda. Nesmieš si kvôli tomu zničiť život. Vy stále nechápete, že som skoro zabila človeka? Ale nie náročky. Bola to chyba z nepozornosti. To zistia policajti. Ak dokážu, že za to môžem, ja si to odsedím. Na čo je dobré takéto hrdinstvo? Ja ťa nespoznávam, oci. Ty by si na mojom mieste podpísal falošnú výpoveď? Teraz ide o teba. Neznesiem, aby si zničila život. Vieš, aké je to žiť s pocitom, že som zranila človeka? Je to ten najhorší trest, aký si dokážem predstaviť. A je mi jedno, či si ho otrpím doma, alebo vo väzení. Myslí trochu na mňa. Aj na svoju rodinu. Keby si ty myslel na mňa, nenútiš ma klamať. Je mi z teba zle. Mňa by zaujímalo, ako sa vám podarilo takmer mi zabiť manžela. Ja neviem si to vysvetliť. Choďte sa pozrieť na Petra do nemocnice, možno si spomeniete. Ako môžeš byť takáto pokrytecká? Nikdy v živote ma nikto takto nesklamal. Všetci sa mi snažíte pomôcť a pritom mi podrážate nohy, Eva. Áno, my ti podrážame nohy, tak prepáč, ja by som chcela vidieť teba na našom mieste. Kedy sa to stalo? Martin volal z nemocnice. Z nemocnice volal? Preto nie. Nie, to nie je možné, nie.